Takže čaute pri našom Let's Play z hry Tanky Online. Stále som tá hlúpa úroveň. Mám 160, lebo som si kúpil nové dielo. Nachádzam sa na mape Rio. Počkať, mám tam pauzu. Som ráno dostal. Prehral na mňa 12 0. Ako ma poznáte, ja to hneď vyrovnám, lebo ja som šikulka. Šikovný som ako semeník. Nie som. Môj brat teraz netočí. No, ale ospravedlňujem sa za to, že sme nenatočili dlho žiadne video. Ale mali sme taký dlhší oddych. Ale teraz už začnú normálne vychádzať videá. Dneska ešte Roman natočí asi jednu časť tejto hry. Ja natočí možno ešte takú inú hru. A my nezačneme žiadnu túto novú sériu kvôli jednej veci. Opäť, ako vysoká. Kvôli jednej veci. Lebo my nemáme dotočené, že... Aha, zmenili, ako ste si všimli, že to zmenili tieto vlajky. Dobre, že ešte žiadnu sériu sme dotočili. Že my máme plno načatých, ale ani jednu nemáme dotočenú. No, dostal za spor. A už je najprv dočaný. Ty kokos, ako sa vyhýbal, hajzli. Neviem, prečo mi to teraz tak steká, ale... Neviem, do ďalšieho videa sa vám to budem snažiť upraviť alebo napraviť. Tieto také puby. Iráš, šupajku. Vidíte, ako to sa... Počkaj, musím dneska vyhrať. Aspoň jednou musím poraziť. Dobre, a toto video bude také kratšie z jednej veci, že chcem dneska natočím 2 videá z hry Attack on Titan. Natočím dneska ešte jedno video z tohto, neviem či všetko vyjde dneska, ale vyjde to. Dúfam. Prepáčte za tie videá, som myslel, že to dávam do HD, ale ako mi to nešlo. Tak teraz by som už mal si stiaľ taký program, cez ktorý by som to mal vedieť dať do HD. No jeden keď máme. Ty kokos 2 jedného veľké fréry. Dobre, minul som si už všetky goldy, polku goldov, čo som už našporil na novo. Lebo som si kúpil to, čo tak rýchlo stále neobstovala. Gulu mi dal ešte. Proste zistil som, že dosť na nič to je. Ešte tak som sa dozrel. A rozhodol som, že z toho natočím len 10 dielov. No nie ja, spolu s bratom. A tak len 3 a to bude také iba nie že random, budú vychádzať po 3 videách a to budú akože nové série, lebo a tak nie je taká zažená, neviem ako nazvať, taká hra, ktorá by sa dala točiť úplne každý deň. Tu mi to dosť seká, keď to točím, cez čo to točím a neviem ešte čo. Budeme možno točiť tak úplne málo kedy Minecraft, ale z toho nebudú ani série, len také časti, možno, neviem, veľa časti proste len z toho bude, ale nebude to žiadne také, že extrémne. Vidíte, ako mi to ide. Dobre, takže toto je asi pre toto video všetko, až sa vám video páčilo, nezabudnite nechať like, odber, zdieľať na sociálnych sieťach a čaute.